Posledná rozlúčka s uznávanou Evou Vrútovou sa konala v stredu v štúdiu v divadle Andreja Bagara. Svojím dielom prispela hlavne do kultúrno-spoločenského života. Vo veku 78 rokov zomrela po ťažkej chorobe v pondelok 5. novembra bývalá redaktorka a knihovníčka Eva Rútová. Stala sa organizátorkou kultúrneho života, ale aj predsedníčka literárneho klubu Janka Jesenského. My si prácu pani Rútovej pre naše mesto veľmi vážime, nikdy nezabudneme na tie literárne večery v klube Janka Jesenského, ktorý sme sa aj my ako predstaviteľa mesta pravidelne zúčastňovali. Budeme mnohí niesť jej posolstvo, jej životnú filozofiu ďalej a budeme sa snažiť šíriť to dobre a to dobro, ktoré šírila ona medzi ľudí. A vlastne tak zostane ona s nami stále ďalej. Na poslednej rozlúčke bolo povedaných niekoľko odkazov, ktoré Eva Rútová zanechala s humorom pre svojich známych. Rozlúčiť sa s ňou prišlo vyše 300 ľudí. Práve táto dáma odprevádzala v občianskych rozlúčkach mnoho zosnulých, preto sa aj rodiny, ktorým na poslednej ceste slúžila svojím slovom, prišli v stredu rozlúčiť s ňou. Lampa, ktorá osvetľovala môj kút, dohorela. Môj život končí ako len vták hladne to zloženým krídel. Preto buď pokojné srdce vaše. Idem tam, kam odišli naši predkovia. Uberám sa onou cestou ticha, kade putuje slnko, aby našlo najvyššiu pravdu. Idem tam, kde ma očakávajú. Prišiel čas, aby som spievala flautou mlčania, lebo smrť sa očisťuje piesňou. 300 ľudí sa s Evou Vrútovou v divadle Andreja Bagara rozlúčili, či už kolegovia, príbuzní alebo známi. Spomíname aj my. Patrik Jáger, televízia Nitrička.